Košický útulok pre psov na svojej stránke na sociálnej sieti včera informoval, aby ste pri venčení psíkov zvýšili pozornosť. Na Turgenevovej a Lomonosovej ulici v mestskej časti Juh totiž niekto rozmiestnil návnady pre psov. Ide vraj o klobásu, v ktorej je pružina stiahnutá šnúrkou. Keď psík klobásu zje, šnúrka sa mu v žalúdku pretrhne a pružina vystrelí. Psíkovi to môže spôsobiť vážne zdravotné problémy, v horšom prípade aj smrť. Košičania sú takýmto činom zhrození. Tak to je skutočne neľudské, pretože ten pes vlastne za to nemôže, že ide s gazdom. Moja je dobrá, moja je zlatá, poslušná. Veľa je túlavých psov, ale takto sa ich zbávať podľa mňa nie je veľmi ľudské. A ľudia by v podstate mali nejak inač to robiť ako takýmto spôsobom. Takže trošku lepším spôsobom, nejaký odchyt a do tohto normálne ku ostatným psíkom, takže, ale toto nie je ľudské určite. Tak si myslím, že nie je to pekné, keď niekto takto chce likvidovať psov. Čo by ste možno robili, keby sa také niečo stalo vášmu miláčikovi? Tak určite by som skúsil vypatrať, že kto to dáva. Podľa Romany Šerfelovej, šéfky útulku zvierat, na takúto návnadu ich upozornila psíčkarka. Jej štvornohý miláčik našťastie návnadu nezjedol, len ju roztrhal a tak zistili, že v klobáse je pružina. Veterinár doktor Mihály sa s takýmito návnadami ešte nestretol. Ako mechanickú návnadu nie, mali sme niekoľko otráv na začiatku roka minulého na jar, ale nebolo dokázateľné, či to bolo úmyselné, alebo či to bolo omylom. Cudzie predmety u psov v traviacom trakte sú pomerne časté, ale väčšinou je to náhodné požitie. Väčšinou časti hračiek pre psy, guma, niekedy textílie, málo kedy kov, ešte relatívne často kamene. Kovový predmet sa pomerne ľahko diagnostikuje, pretože je viditeľný na rentgene a potom je nutný chirurgický zákrok. Či takáto mechanická návnada v uplynulých dňoch ublížila nejakému psíkovi, nám nevedel povedať ani veterinár, ani šéfka útulku zvierat. Priamo na mieste sme žiadnu takúto návnadu nenašli. Aj psíčkari nám potvrdili, že sa tu v týchto dňoch s ničím podobným nestretli. Napriek tomu výzva stále visí na sociálnej sieti a upozorňuje, aby ste si v lokalite na Turgenevovej a Lomonosovej ulici dávali pozor. Odporúčať môžeme len to, aby ste pri venčaní psov boli pozornejší a viac kontrolovali svojho zvieracieho miláčika. Anna Činčárová, Televízia Naša.